Takže dobrý večer. Cenu za použitie progresívnych stavebných výrobkov a inovatívnych postupov výstavby získava hotel Ovruč. Hotel Ovruč, obnova, Štrbské pleso. Pôvodný hotel prešiel kompletnou rekonštrukciou. Vytvára súlad s okolím po vizuálnej stránke, využíva typické miestne materiály, kvalitne remeselne spracované s dôrazom na detail. Navrhovanú zeleň tvoria extenzívne strechy so zádržnou funkciou, ktoré sú základnou kostrou. Má významný ekologický rozmer vzhľadom na umiestnenie stavby. Stavba stojí na hranici Tatranského národného parku a bola citlivo zrealizovaná bez zásahu do koreňového systému a koruny stromov. Hotel Ovruč získal cenu za progresívne riešenie rekonštrukcie a obnovy s cieľom dosiahnutia úrovne budovy s nízkou potrebou energie, s využitím systému vetrania rekuperáciou a s dôrazom na zachovanie kvality životného prostredia v Tatranskom národnom parku. Krásny hotel. Cenu si príde prevziať pán Dušan Jasečko, predseda predstavenstva Keramink akciová spoločnosť. Vy stále tlieskate, pán Jasečko prichádza. Skvelé. Dobrý večer. A už len krásne slova sa od vás očakávajú teraz. Ďakujem, to som ozaj veľmi milo prekvapený, cením si to. A som rád, že vlastne je to ďalšia stavba, ktorá sa realizovala v Národnom parku, alebo i na jeho okraji, čím vieme ozaj dokázať, že i v takýchto náročných podmienkach dokážeme stavať stavby bez toho, aby sme poškodili životné prostredie. Za to všetko samozrejme ďakujem investorovi, projektantom a celému tímu pracovníkov Keramingu a spolupracujúcich firiem za to, že sa nám podarilo takéto dielo. Ďakujem. Krásne povedané. Gratulujeme vám, dámy. Veľmi pekne ďakujeme. Si viem predstaviť seriál s názvom Hotel na okraji parku. Krásne.